20. februára 2025 mesto Prešov ocenilo svojich najúspešnejších športovcov za rok 2024. Ide o najstaršiu anketu na Slovensku, ktorá má tradíciu už od roku 1961. Ide o 64. ročník vyhlasovania najúspešnejších športovcov mesta, kde okrem športovcov jednotlivcov vyhlasujeme takisto aj kolektívy, mládežnícke kolektívy, športový talent roka, objav a takisto uvádzame do siene slávy laureáta alebo dvoch laureátov. Za rok 2024 do siene slávy prešovského športu pribudli dve mená. Popri niekdajšom hádzanárovi Tatrana Prešov Milanovi Folťovi sa tento rok zapísal do siene slávy prešovského športu aj futbalový funkcionár Vladimír Varga. Ako vnímate to, že si mesto Prešov vás týmto ocenením uctilo? Bolo to trošku prekvapenie, ale na druhej strane som veľmi šťastný, že také dačo som dostal. Ja si myslím, že vzhľadom aj na svoj vek je to už asi posledné také športové ocenenie, ale bude to na najčestnejšom mieste pri mojich oceneniach. Skúste nám tak v krátkosti povedať genézu vášho športovej cesty vlastne za týmto ocenením. Tak začal som v 74. roku ako 24-ročný mladík, ktorý som nemal nejaké skúsenosti väčšieho rangu, ale ako som už menoval, títo páni, ktorí ma presvedčili, aby som prišiel do Tatranu, pán Parilák, pán Danča, pán Mesiarik, mi pomohli v týchto začiatkoch a darilo sa, lebo sme dokázali niečo, lebo také ocenenia, že víťaz skupiny Inter toto nemá každý, víťaz stredoeurópskeho poháru a niekedy to vyhrávali veľké mužstvo AC Milanov, Juventus Turín, Tatran Prešov je medzi nimi. Potom tí reprezentanti, ktorí za mojej éry prezidentovania, však my sme mali Narodiaku, Zvaru, Stanavargu, v mládeži sme mali Kočiša, ktorý potom prestúpil do Düsseldorfu, Kentoša, ktorý je dneska reprezentačný tréner 21, takže je na čo spomínať a som príjemne prekvapený, že si ľudia spomenuli, že tie úspechy sú na ihrisku. Musia byť k tomu ale aj dobrí tréneri, ale aj to zázemie je veľmi podstatné a myslím si, že práve to rozhodlo. Vy ste aj vo svojej terajšej profesionálnej činnosti vlastne od toho futbalu neodišiel. Čomu sa venujete? Tak ja som sa donedávna venoval ako agent, ale teraz pokračujem v tejto, ale som získal certifikát športový odborník podľa zákonov o športe, ktorý je na Slovensku platný už 4 alebo 5 rokov. Čiže mám takýto certifikát, takže môžem v širokom zábere sa venovať športu, ale samozrejme ja budem sa vždy sústreďovať na futbal. Spomenuli ste futbal, dokončuje sa tu krásny štadión. Tešíte sa na to, že ho budete navštevovať? Veľmi sa teším, lebo som vyrastal neďaleko od stáleho štadióna na Modroňovej ulici, čo je veľmi blízko. Chodil som jak chlapec obdivovať už týchto, čo teraz bol Bomba, Pavlovič, Petroš, Holeš. Ako decko som im podával lopty na tréningu, nie na zápase. A dneska som vlastne sa tam dostal do tej siene a po druhé som presvedčený, že na ten prešovský štadión Arenu ľudia budú chodiť vo veľkom počte, lebo tu ľudia majú radi futbal, majú radi hokej, majú radi hádzanú a teraz sa možno pošťastí, že tieto tri špičkové športy budú hrať prvú ligu a ja sa verím, až sa teším, že budú návštevy. Už dopredu sa teším a verím, že aj keď som bol na kontrolnom dni, je tam ešte čo dokončovať, lebo tie maličkosti sa najťažšie robia, ale to gro tam je, trava je vynikajúca, sedadla sú, tak ja myslím, že sa to zvládne. Každý, kto pozná futbal, vie, že sa to hraje cez víkendy, vie, že tréningy sú, že je kopa práce. Vy ste určite spomenuli pri tomto ocenení aj svoju rodinu, aj manželku, ktorú ste zobrali. Pomáhala vám pri tom?
Jednoznačne. Bez rodinného zázemia špičkovú funkciu ako funkcionár nemôžete robiť, pretože, ako som povedal, všetko sa plánovalo podľa toho, kedy sú zápasy, aké je vylosovanie a tak ďalej. Ale ja som bol taký zase, že som chodil aj na každý priateľský zápas, čiže ja som vlastne nikdy nebol doma a celú tú domácnosť držala Katka. Takže na záver nejaké ešte, čo by ste si tak prijali ešte tu v Prešove v tom futbalovom, možno osobnom živote? Tak v osobnom živote samozrejme na prvom mieste je zdravie, lebo keď nie je človek zdravý, tak nič nemôže dokázať. A v tom futbalovom, ja viem, že to nebude hneď, ale aby v krátkej dobe prišiel taký trošku výraznejší úspech, že ten futbal nadviaže na staré dobré časy. Ocenení prevzali z rúk primátora mesta Prešov Františka Oľhu aj novinku. Pán primátor prišiel pred niekoľkými mesiacmi s myšlienkou, že členov Siene slávy by sme si mali oceniť ešte nejakým spôsobom. Máme v priestoroch Mestského úradu zriadenú kamennú Sieň slávy, kde máme všetkých športovcov na takých platniach, aj s fotkou, aj s textom o športovcovi. Ale pán primátor chcel ešte niečo a prišiel s nápadom, aby sme urobili nejakým spôsobom nejaké vstupenky pre športovcov, ktorí sú vedení v Sieni slávy, tak som trošku modifikoval túto myšlienku a navrhol som, aby sme vytvorili kartičky, ktoré by opravňovali členov Siene slávy na voľný vstup na športoviska vybraných športov. A keďže v Prešove máme 4 nosné športy, futbal, hokej, hádzaná, volejbal, takisto sú tu zároveň športy, ktoré pravidelne majú v hľadisku veľa divákov našťastie v poslednom období, tak dali sme vytvoriť plastové kartičky, ktorá opravňuje člena Siene slávy aj v doprovode, v sprievode jednej osoby, ísť bezplatne na zápasy týchto 4 športov. Samozrejme, odkomunikovali sme túto myšlienku so zástupcami športových klubov, musia s tým samozrejme súhlasiť a akceptovať. Všetci sa tomu potešili. Toto sa fakt teším, že každý sa pre tú myšlienku nadchol a z toho dôvodu sme vytvorili tieto karty. Považujeme to za taký pilotný projekt a sami s pánom primátorom čakáme, že kam to bude pokračovať, či tých športových klubov bude pribúdať alebo nejaké iné benefity ďalšie ešte skúsime vymysliť. 64. ročník športovca roka v meste Prešov je za nami. Čo priniesie rok 2025 v prešovskom športe? Nechajme sa prekvapiť.